Iba z bezklerky vyhrávať z tých mortotech. Na škole hra odraz. Niko, 12 prejde, už sa viete. To je akurát Pavlovič. Dobre, tak my prajeme veľa úspechov, ale... Keby mala už 2 deti. Dobre, tak sestru odpoj, lebo toto je od 18+. Tak si náser. Niko, Sestra chce lokeť, cháme. Ja to mám telefón. Dajme si naspäť tie holky. Veronika a čo bol ďalej? Gertruda. Gertruda. Hej. Jaké boli tie holky? holky z našej školy, no počkaj. Počúvaj ma, štuchni mi Facebook, vieš? Ale ty pozor, Gréci. Ideme na stred, naša Gréci nemajú elektrínu, to je v pohode. Že by prečo som mal vlasiu Kuba? Niekým. Čo, nie sú odblanovaní, či čo? Ja sa toho ujme, Jaj, počkaj, 4, ešte nejaká Lenka tu je. Lenko, no výborné. Darky, kde je tá Lela? Lela, či čo to bola? Niko narážač, ty vole. Ja neviem, kde ona, ale ona dobrá bola. Nehajte to na mňa, ja vám niečo zohniem. Ty Ježiši, len to nie. Lebo to budú nejakí teplí a tak ďalej, a takých nechceme. Lebo ty vrtiš trenkami furt len tam, kde netreba, takže... Chlapci... Boh vie, čo s tebou pivo robí. Ženy milovali aj kvôli tomu, aký som, nielen kvôli tomu môjmu veľkému penisu. Presne, ten nemilujú. Lebo ty upravuješ to mi z toho fotky, čo ja... To máš Ty ešte nevieš, čo to penis, takže... Áno, ty to máš ešte na cikanie, ešte dobre 2 roky. Ty, neviem, tak ty. Ty o tebe rozprávam. Pozor, tá... Ty go na jak, ty to máš na cikanie, ty. Kurva. Jaj, bláko. Viete, co kto trafil? Bacha, dole je japonský těžák, jo? Terminátor! To onili, aha. Ale ja z neho nemôžem to zrazu, bože. Horiti, a zrak ma dal ďalší. Oj, brácho, ale no, ja mám problém. Ja viem, že máš problém, na čo si tam išiel. Ale prosím ťa, nič, čo by som nezvládol. Poď, cúvni si, ja pozerám na nich, cúvaj, je. On A má nie na do mňa, a cikanie. nebúchaj do mňa. Ale doktor Hormon už začal účinkovať. Doktor Hormon, však chod sa vypíšaj. Hoď si one, jak Darky, daj si 5 minút. Áno, 6 krát si to dáš, neboj nič. Idem priložiť do kotla. Ale ide ten chuj hore, Potom by sa počúvaj. sťažoval, že má plné ruky práce. Poď sem, poď, cúvaj. To by bol dobrý hraník. Záč, ako treknem, netreknem. Ja som ho trekol. A ty dostaneš jebu na nos. No a už je po nás. U 37, hej. Puste. No nič, ale toto nebolo dobrá téma pred tými tankami, lebo sme už prehrali. Už ste prehrali? Máš ich na Jo. Facebooku, Cartman? Čože? Či ich máš na Facebooku? Neviem, už som s nimi dlho nehral. Tak Pozriem. nevadí, povieš, že máš nového parťáka, že vrtí trenkami, on vás naučí. Aj rýchlo kurzím tam, jak Ale ona trenkami ťažko bude vrtieť. Ale ja budem vrtieť, ona nech len drží, jak... Ona si dá bombardiaše. No dobre. Dávam last. Čo dávaš lasa? Poslednú hru. Ja aj poslednú honičku si dávaš, čo? No dobre. Áno. Počkaj, ešte v robote 4 krát bude. Ale tam už kolegyňa. Ja máš kolegyňu a koľko ročnú? Basistku? 50 ročnú? Kurva, tak to viac, 50-ka to je nič, to je nada, dám. 50-ka ešte nevie, o čom to je, vieš. Kokos. Hej, on chodí na nejaké one. Nejaké balické taktiky. A už to praktizuješ tam na tých oných mamičkách. Dám ti ešte ďalšie, ak chceš. A kde sú detičky, môžeme baliť mamičky? Áno. Nervy, čo je toto za... Darky, však ty by si mal ísť do domov dôchodcov, čo? Tam budeš mať také, čo budú vedieť už. Či ťa naučia ešte. Vrdeť trenkami. Vycykluj sa dobre jazdiť, Darky.
Na čom? Aj na starom bicykli sa dobre jazdí. Áno, na starej piči sa dobre cvičí. To som povedal mojej učiteľke a jak si to nezobrala. Toľko mala rokov, 60. 50? No dobrá. Ale dal by si ju dole, jasné. Ja nahádzuj sa, čo? Dal by si ju dole, to už, hej, to vieme. Cartman, počúvaj ma. Ale vieš, Áno, čo počúvam. Niko, ale to sa jej... Dneska, keď mi bolo oddelení, tak som chorý. Ty zatiaľ zlanár nejaké pekné 2 klitorisy a vieš, dám im rýchlo kurz. Dáš si potápacké víno a ideš, že dáš? Ale počúvaj, to sa im nebude páčiť, keď sa... Ale odmenu si už obdržal. Jakú odmenu? Vrátime sa po načítaní vždycky. Číkaš, Dani, to by Tuhle mapu reklamoval. předělali, tak ještě jsem ji nejel. Uprava, hej, tam niekde na ten kopec. Všetci? Všetci, no. Tak všetci sa bavíme sami ze sebou, no tak aj všetci pojme. To neviem. No ale ináč, Niko, jeden klan, normálne československý, že tam je asi, oni sa volajú, že ženské, vieš, a normálne tam je 50 bab, čo hrá tam, žiadny chalan. Ale to sú všetko také, že 600 venko taký. Spravíme si ženský nick? Ale tam nebať na venku, nie? Už ženský hlas treba mať a potom bude dobré. Neboj sa, počúvaj ma, ja mám takú parádnu aplikáciu, neviem, či mi to pôjde aj na one. Ale tebe to pôjde aj bez aplikácie, brate, neboj. Toho Kronvela doprava pojme dať, Peťo, poď. Nie, nejdeme dať. Ale ja ho chcem dať. Kto môže toho Kronvela? Nevidím. Cartman, už to zistuješ? Teraz som vyšiel z bitky, čo Ja chceš? ti dám takú bitku, ty kokos, že pekné, musíme, vieš, zavrtiť renkami. Potreboval by som od jedného pomôcť, čo? A koľko ty máš rokov, aby som mi vedel? Ja môžem mať aj 30, ak by si rád. Sa týždeň neoholím a budem. Marty, A môžeš mať aj 20, hej? Poďaš celkom von, ešte. Od 16 do 25. Ja tam nevidím. Pohode, ja nabijem. No mám nové spolužiačky, čo prepadli a pekné celkom. No. Do piči, glúpe nám chceš dať do piči. Koľko ich prepadlo? Ježiš, ak povieš jej, že choď mi kúpiť 2 zmrzliny, dáš jej 10 eur, presie ti 4 späť. Aby prepadli? Koľko? On je charakter. Toho Kronvela potiču. Ale oni neprepadli kvôli tomu, že známky, ale oni mali hodne vymeškané, vieš? No však to je tiež dobre. No ale to je potom dobre. No tak to ja by som potom bol ešte na základ. Martin, ty? No tak, aj sme dve. Beach please, áno? Martin, beach please. Tak mi ho takto zabudol. Koľko si mal tento rok? Ja cez 30 neospravedlnených, ale strieľa mi to skresalo na 2, vieš, som žmulknul očkom a... No, ja som nebol ani jednej telesnej, čo bol tvoj jednou. Zavretý trenkami pred triednou a dobre bolo. Chodil bezomne. To je jedno, počkaj, ale jednoho tanka zabijeme ja spolu. Nemáš takých kamarátov, to Jednoho tanka. Tanka, tanka. Dobre, teraz vezmi zase za pičovina. No. Už si rozhodil siete rybičky? Rybičky. Nahodil si? Musíš ísť, Nikolás, najskôr za šéfom, ako chodili oni zo South Parku, nie? Jebem šefa. Musíš nájsť klitoris. Šefe, a co je to klitoris? Čo ti jebe, to jak sa tam dostali? Po pravej strane. Kurva, to Hoši, nestíhačky. makám, všetkém benzín dávam do Nestíhačky. do motora. Cartman, a jak budú fakt, že pekné, tak máš u mňa pivo, ale iba malé, na veľké už nemám. Ja nepijem pivo. Ja nepijem nič. A čo piješ? Nič? Ešte nebol. No, už sa prezradí Segra, neboj nič. Pýtame sa sestry, sestra čo pije? Sestra vypije všetko. No počuť, no. Ona vypije viac, jak ja za celý rok. Tak to máš dobrú sestru potom, tak to beriem späť. To nie je hovado.
Ahoj. A keď už nebudeš trtkať, aspoň budeš piť, nie? Niko. Oboje, ale väčšinou keď začne piť, tak to úplne nevládze. Dehydrovaný. No tak by som to, alebo spoločensky unavený by som. Tak, to je lepšie, to je také ekonomickejšie to spoločenské. Ekonomické. No dobre, šaci, ja končím. Keby stála za to, tak by som sa ovládol, vieš ako. Tak by si opil aj ju. Čak to je základ. A čo keď nebude chceť? Ale, Musí. Ale budeš musieť. Tak no čo, zobereš nožík, nič iné ti neostáva. Čo nožík? Ženu ani kvetinou neudreš, ale kvetinač je lepší. Ďakujem, mama. Nie, na mamu som to nemyslel. Poďte, šaci. Žiadny kvetinač. Buďte dobrí. Áno, choď si požmolkať ešte môj, choď. Vedárky, maj sa. Naťahovať toho pišu. Tam je. Čau. Počkaj, Kartman, však ty si jazdil 7 bratské duo M6, nie?